Martin Polievka už bol u mňa v štúdiu vo viacerých pozíciách, či už ako môj kolega, či už ako tréner 19-ky, tréner mužov, ale myslím si, že ako mládežnícky tréner asi nie, ale to ma možno opraví priamo Maťo. Takže vítaj v štúdiu, ahoj, tentokrát ako tréner v Podbrezovej U17-ky. A teraz myslím si, že sa mi tak nejak zamarilo, že ešte ako 19-ka, takže... Bol som tu, myslím, že ako tréner 19-ky a v podstate... Ako si spomínal, v Podbrezovej som bol určitú čas aj pri Ačku, takže teraz znovu v pozícii mládežníckeho trénera. By som ťa hneď podpichol, ty si riadny prezliekačka batov. Ale nie, samozrejme držíš teraz túto trénerskú pozíciu v jednom klube, takže myslím si ale, že momentálne tí mládežníci, to je niečo, čo teba veľmi baví, tá práca s mládežou, to ja viem aj z minulosti, že to bolo proste niečo, čomu si sa chcel venovať, takže... Teraz tá pozícia, v ktorej si, tak tá ti asi sedí. Neviem, či sedí, ale v podstate trénovanie vo všeobecnosti ma naplňa a keď už to mám rozmeniť na drobné, tak aj predtým pozícia trénera U19, U17 myslím, že sú veľmi podobné a myslím, že sa to už približuje k tomu mužskému futbalu, takže niekde v týchto kategóriách sa vidím. Naplňa momentálne asi ťažko niektoré veci, pretože situácia je taká, aká je. Nevidím ti na ten tvoj úsmev, dokonca, vieš, mohol si kľudne dať aj makovník a nevadilo by nám to nikomu, ale tá situácia, bojujete s ňou. Ako to zvládajú tí mladí chlapci, lebo však muži, myslím si, že tí sami dobre vedia, čo je pre nich dobré a nemyslím si, že to flákajú, ale predsa len tých mládežníkov možno niekedy treba do toho dokopať. Ako máš skúsenosti s tými chalanmi, ktorí momentálne, aj keď teda posledné možno 2 týždne už trénujete, ale viac menej väčšinu času trénujú individuálne? Tak samozrejme situácia nepraje vo všeobecnosti celé spoločnosti a šport nie je výnimko. Dokonca by som povedal, že šport vzhľadom na to, že je dosť závislý od konkrétne kolektívny šport, ktorým futbal je závislý od spoločných tréningov, od tréningov vo väčších skupinách a to nám momentálne nie je umožnené v podstate za krátky časový úsek už druhýkrát, takže niečo sme sa poučili z tej prvej vlny, takže už sme sa naučili nejaké mechanizmy, ako tých chlapcov udržiavať cez individuálne plány a potom už je to len na tom, aby sme sa spoľahli na ich uvedomelosť a na ich prístup, čo si myslím, že nie je problém a jednoducho budú sa musieť pripravovať individuálne v domácich podmienkach a samozrejme budeme potom, keď sa umožní znovu trénovať po celých skupinách, to celé zdiagnostikovať, pretestovať a uvidíme, kam sme znovu padli, pretože padneme určite nejako po kondičnej stránke a budeme znovu robiť. Je to taká škola životom, v podstate toto vás pri tých trenerských kurzoch vlastne nikde nenaučia, pretože táto situácia naozaj toto naučí len život, že sám vidí, že tí chalani, ktorí keď sa po takej dlhšej dobe stretnete, že mali individuálne plány a idete do tréningového procesu, tak asi vy, tréneri, veľmi dobre viete, kto makal na sebe individuálne a komu viete povedať, tak počúvaj ma kamaráde, ale ty si asi 2 týždne asi ani nekopol do lopty a vidíte to možno nie len na ňom, ale aj na tom pohybe. Ako dá sa to odpozorovať? Ako som spomínal, to testovanie je asi taký najlepší prostriedok na to, aby sme to zistili, ale treba povedať, že aj tí chlapci, ktorí budú robiť presne to, čo majú, dokonca aj najviac, aj tak nenahradia ten tréning s loptou a s celým tímom individuálnym tréningom, takže padne celé mužstvo určite, či už je to po kondičnej, ale aj po hernej stránke jednoducho ten tréning na ihrisku s loptou, ako som spomínal, s celým mužstvom sa nedá nahradiť individuálnym tréningom ani skupinovým, takže s týmto sa jednoducho ráta. Proste postihlo to všetkých, proste pôjde tá výkonnosť určite dole, ale myslím si, že obzvlášť pri mládeži je to vec, ktorá je relatívne rýchlo nahraditeľná a nevidím dôvod, keď sa to znovu spustí a dúfam, že sa to spustí čím skorej, aby sme sa znovu dostali do normálneho rytmu. Ja si pamätám ešte v minulosti, keď som ťa chcel zavolať do štúdia, si vravel, že teraz nemôžeš, lebo myslím, že vtedy Marek Bažík mal povinnosti reprezentačné, ty si sa poctivo pripravoval na každý jeden tréning. No a v tomto prípade asi kreativite sa medze nekladú, pretože boli tam obmedzenia, kde ste mohli byť, ako ste sa mohli pohybovať. Ja to viem vlastne od svojich detí, že môžu byť 6 na ihrisku, takže tréner stojí ako taký chudobný príbuzný za plotom, aby tých 6 ľudí bolo na ihrisku. Čiže aj táto logistika, príprava tréningov, asi tam sa ukáže možno aj taká kreativita trénera, že čo vy myslíš? Je to trošku náročnejšie na organizáciu samozrejme, aj čo sa týka na tie formy tréningové. A jednoducho
tá studnica tých nápadov nie je nevyčerpateľná, takže viem pochopiť, že tie tréningy už sa trošku aj opakujú, pretože vymýšľa tréningy pre 5-6 ľudí, aby to bolo každý tréning nápadité, aby to bolo každý tréning iné, to je jednoducho, keď to trvá mesiac, 5-6 týždňov, jednoducho už sa tam budú niektoré veci opakovať, ale to si myslím, že je vec, ktorá je zvládnutelná a ktorú jednoducho hráči akceptujú. Len hovorím, bol by som rád, keby sme sa už čím skôr vrátili aj do toho štandardného rytmu, pretože určite nám to chýba všetkým hráčom, trénerom a jasné, že aj divákom, aj keď hovorím pri tej mládeži zase o tých diváckych stratách v úvodzovkách až tak nehovoríme, ale každopádne sa tešíme na to, keď už budeme znovu môcť trénovať všetci. Možno tak to trošku tak svitla, také niekde nádej, také svetielko tam niekde na konci tunelu pred, myslím, že včera to bolo len taká informácia, ktorá sa vypustila vonku, že už sa druhá liga dostala zelenú, takže už sa chlapci budú pripravovať na to, že ešte sa dohrajú nejaké majstrovské zápasy do konca tohto kalendárneho roka. Mládežníci ale zatiaľ ešte nie, čiže udržať tých chalanov s tým, že len trénovať, ešte stále sa nekonfrontovať s inými týmami, asi to je náročné. Či máš ty nejaké indície, že by možno sa mohla ešte hrať, mohli sa nejaké zápasy hrať, alebo asi nie? Konkrétne systém mládežníckého futbalu, konkrétne akadémii, ktorých je 12 na Slovensku a do ktorých patrí aj ŽP Podbrezová, je veľmi, obzvlášť pri kategóriách dorastencov, či je 16, 17, 19, je veľmi viazaný na školy, na stredné školy. Takže kým sa nespustia školy, tak neviem si veľmi predstaviť, že sa začne trénovať v celých skupinách, respektíve hrávať zápasy, pretože tam už veľké percento z tých hráčov, ktorí sú v tých tímoch, jednoducho nie sú z regiónu a sú viazaní na internáty. Takže kým sa neotvoria školy, tým pádom internáty, tak si neviem veľmi predstaviť, že sa spustí súťaž akadémii. Takže z tohto pohľadu neviem ani odhaduť nejaký horizont, kedy by sa to mohlo stať. Takže keď sa spustia školy, respektíve internáty aspoň, tak viem si predstaviť, že by sa začala aj súťaž len v horizonte do konca roka, som skeptický. Ešte jednu takú súkromnú otázku, neuraz sa, aj keď toto v tomto prípade nebude skôr uražka, ale také možno pomastenie toho brúška. Ja som si všimol, že ako keby sa ti to tu zmenšilo, nie zväčšilo, čiže taká korona, možno aj v tvojom prípade, to čo vravíš chlapci, tak ako nechodia na internáte, možno si viacej užijú tie rodiny. Ja si myslím, že keď aj tie pozastavené tréningové procesy, tak asi máš aj ty viacej času na seba, vydávam ťa občas aj v takom bežeckom, takže zrejme asi máš priestor na to ísť aj zabehať. Ako ten priestor som, bolo by to ľahké zvalov na koronu, ako ten priestor, keby som chcel, tak si nájdem určite aj cez štandardnú sezónu, ale je pravda, že teraz trošku viac idem do tej prírody sa behať a možno viac sa trošku starám o seba, v tom zmysle, že si nájdem čas, aby som si mohol nejakú športovú aktivitu nájsť, ale možno som trošku upravil stravu, no proste, keď má človek viac voľného času, tak vymýšľa a občas to je na prospech. To je vlastne tá kreativita, ktoré sme sa rozprávali. Dobre, tak poďme rýchlo preč od tej korony. Neznamená, že teraz toto ideme zložiť, aj keď by som asi najradšej, lebo už túto sa potím, ale nevadí, stáva sa. Aj možno aj odtiaľ to vyjdeme, nejaké kilečko ľahší. A ako hodnotíš, aj keď teda neviem, či je čo hodnotiť, ale predsa len máte za sebou tretinu súťaže, odohrali ste 11 zápasov, čiže je to vlastne presná tretina celej tej súťaže. Ste na 5. mieste v tabulke, to je tiež také, nie úplne veľa vravné, pretože tá súťaž je taká rozbitá, celé je to rozsypané, ale keď sa tak na to pozrieš v takom globále, tak asi myslím, že môže tam byť spokojnosť a je to možno také príjemné prekvapenie. Tak v prvom rade, ako mládež hodnotiť cez tabulku, asi nie je úplne najlepšie, pretože tam by mali byť iné kritériá, ktoré by mali vypovedať o tom, či sa v tom konkrétnom ústve, respektíve v mládeži, robí v poriadku. Ale keď už mám odpoveď na tvoju otázku, tak 5. miesto si myslím, že je možno ľahko na dočakávanie, pretože pri tej práci s mládežou, hovorím, sú iné kritériá, ktoré vám ukážu, či robíte kvalitne. Takže 11 kôl, tretina súťaže, takže na bilancovanie určite zatiaľ nie je čas, pretože aj keď sme sa už konfrontovali v podstate okrem Trenčína, ktorý mal koronavírus so všetkými tímami, boli tam zápasy, s ktorými sme boli veľmi spokojní, s ktorými sme už boli menej a boli samozrejme aj zápasy, ako to už pri mládeži chodí, alebo ako to pri futbale chodí, ktorí sme neboli spokojní vôbec, ale vo všeobecnosti si myslím, že kritérium, ktoré nás môže tešiť, je, že viaceré individuality sa postupne zlepšujú a sú prísľubom
prísľubom do ďalších rokov, že by mohli byť v podstate niekedy, boli by sme radi, prínosom aj pre A tým Podbrezovi. Čo sa týka, nechcem možno hodnotiť individuálne, to asi nebudeš teda ani ty pri kolektívnom športe jednotlivých chalanov, ale predsa len viete, čo vás tlačí, v čom ste možno dobrí, v čom sa ešte treba zlepšovať, ako teba poznám ku všetkému 100%, tak asi zlepšovať môžeš mi povedať hneď teraz, že všetko, ešte nebudeš spokojný s ničím. Tie výsledky niektoré sú možno aj divoké, či už to boli také trošku nakladačky od Žiliny, od Slovana. Na druhej strane som mal pocit, ako keby sa to teraz posledný ten mesiac ešte, keď sa hralo, tak sa to tam pekne začalo práve po tej facke od Slovana, alebo myslím, že od Žiliny. Celkom dobré výsledky. To, čo som si ale všimol, čo mňa prekvapilo, z 11 zápasov nebol zápas, ktorý by sa skončil takým tým klasickým 0-0, že bez strely na bránu, strašná taká taktika, taký nepekný futbal. A v každom zápase ste strelili gól, čiže možno to je také niečo, také plus, ak ti teda môžem takýmto spôsobom našepkať? V podstate celkovo tie mládežnícke výsledky alebo aj zápasy sú mnohokrát divoké a to nie je len prípad Podbrezovej. A v podstate si myslím, že to je správne. Ako celkovo Slovenský futbalový zväz alebo celá odborná verejnosť tlačí na to, aby tie zápasy boli hlavne o ofenzívach pri mládeži, lebo keď nebudete tých hráčov v mládežnických tímoch tlačiť do toho, aby jednoducho hrali ofenzívne, aby sa snažili strieľať góly a skôr si myslím, aby strieľali viac gólov, ako ich dostanú, proste aby tam nebola nejaký strach o výsledok, tak si myslím, že toto je cesta pre celý slovenský futbal alebo futbal celkovo ako taký, lebo to je šport. Takže áno, veľmi nás teší, že zatiaľ v tých 11 zápasoch sme v každom zápase dokázali skórovať. Samozrejme, ako som spomínal, boli tam aj zápasy slabšie výkonovo a tým pádom aj výsledkovo. Konkrétne ten zápas so Žilinou síce skončil divoko 7-3 alebo 6-3. 7-3, ale v podstate polčas bol 4-3 a fakt sme predviedli veľmi, veľmi solidný výkon u supera, ktorý je jednoznačným lídrom súťaže. U17 má vo svojich radoch konkrétne 4-5 reprezentantov a mám o tom prehľad, lebo som zároveň aj pri reprezentácii U17 asistent, takže fakt majú tých jednotlivcov veľmi, veľmi kvalitných. Tento ročník je v Žiline naozaj nadštandardný a jednoznačne kráľuje kategórii na celom Slovensku. Takže ten zápas celkovo by som nehodnotil negatívne okrem toho výsledku, ale hovorím to, pri mládeži musíte jednoducho akceptovať, že sa vyskytujú takéto zápasy. Ten zápas na Slovane, to už bol iný zápas znovu. Sme prehrali vysokým rozdielom, ale tam aj po veľmi zlom výkone. Takže hovorím, možno aj to je cieľ stabilizovať pri mládeži nejakú tú výkonnosť, na čo možno najvyššom leveli. A to je možno cieľ do budúcnosti, aby sa nám podarilo sa vyvarovať takýchto výkonnostných výkyvov. A samozrejme, to, kde nás tlačí topánka v celom klube, to vieme. Vieme, aké posty by sme mali doplniť. Aj keď nie je to jednoduché už na úrovni akadémie. Vieme, aké typy by sme mali vyhľadávať, takže sú tam nejaké domáce úlohy, ktoré si budeme chcieť splniť. Aj keď hovorím pri akadémiách, už je to trošku náročnejšie. Spomenul si reprezentáciu, takže tam opäť tá nerozlučná dvojica, veľká väzba s Bažom. Čiže aj keď v tomto prípade asi skôr možno kamaráti môžete byť akurát tak niekde na kavičke, lebo asi na tej reprezentačnej úrovni to je všetko stopnuté, takže akým spôsobom vy vlastne ani nemáte ako sledovať tých chalanov, neviete, kto má akú výkonnosť, neviem, či aspoň možno Bažo nejakým spôsobom telefonicky sa s chalanmi udržiava, alebo ako to funguje na tej reprezentačnej úrovni? V podstate aj preto som asistent pri U17, lebo je to kategória U17, takže tým pádom zväz chce, aby tí asistenti trénerov mali prehľad. Tým pádom, že v tej súťaži pôsobím na Slovensku, takže väčšinou tých hráčov, ak nie sú z cudziny, čo aj máme niektorých hráčov, tak väčšinou mám o nich prehľad a som s nimi konfrontovaný aj v zápasovom rytme, keď som pri svojom ústve v U17 Podbrezovej. Ale ako si spomínal, v podstate U17 už je kvalifikačný ročník a tá kvalifikácia mala prebiehať konkrétne v novembri, zhruba pred 2 týždňami mala byť. Je samozrejme zrušená a preložená na predbežne na marec, ale samozrejme v tejto situácii je to otázne. Takže tých zrazov bolo od leta veľmi málo. V podstate to boli len nejaké kontrolné zrazy, pár dňové a sme veľmi vďační za to, že ešte na poslednú chvíľu sa nám podarilo v lete uskutočniť dvojzápas v Chorvátsku,
čo si myslím, že mnohým kategóriám nebolo umožnené, pretože toto bolo ešte tak narýchlo a slovenský futbalový zväz to akceptoval, čo sme boli radi, pretože konfrontácia akákoľvek v tejto situácii je veľmi dobrá, a obzvlášť so súperom, ktorý momentálne je v Európe, dá sa povedať, lídrom, či už je to v mužskom futbale, ale takisto aj v mládeži, vedia vychovať veľmi kvalitných hráčov, takže za ten výjazd do Chorvátska a dvojzápas sme veľmi vďační. Konkrétne nám aj vyšiel celkom výsledkovo, takže si myslím, že v týchto ťažkých dobách nájsť kvalitnú medzinárodnú konfrontáciu je ťažké a nám sa to ešte podarilo. Uvidíme, aký vývoj bude ďalej, čo sa týka koronavírusu, ale ak by sa tá kvalifikácia v tom marci, alebo už neviem kedy presne, to už je na UEFA uskutočnila, tak by sme boli veľmi radi. Volek, ďakujem veľmi pekne, vyčerpávajúce, veľmi zaujímavé. Musím povedať, že ťa v tých televíziách dobre ešte viac rozhovorili, ako to bolo to teraz, takže naozaj, aj keď toho spolukomendovanie už si dávno nezažil, zrejme asi ako reprezentačný tréner. Trošku som mal povinnosti, alebo nie, trošku mal som povinnosti aj v klube v Podbrezovej, ktoré sa neúplne zlučovali s komentovaním, či už z časových dôvodov, alebo aj z dôvodu toho, že už to proste nebolo úplne možno až vhodné, by som povedal, keď už som bol pri A-tíme, ale hovorím do budúcnosti, možno sa tomu nevránim, len hovorím, je to v úvodzovkách veľký žrút času a ja toho času nemám až tak nazvíš, takže neviem, zatiaľ to je tak v poriadku. No, úplne v závere sa zase my môžeme trošku cítiť ako malí chlapci a poviem ti pravdu, v poslednej dobe ma dosť prekvapili futbalisti, každý povie, že nejdem teraz hrať futbal, dáme si hokej, neviem, ako, čo máš lepšie natrénované so svojimi deckami, máme na výber. Ja v podstate s nimi hrávam len futbal alebo iné aktivity, ale v podstate my dáko spoločenské hry doma veľmi nie. No dobre, tak si ich dáme tu. Dobre. Takže nastal čas sa trošičku zabaviť. Na záver, Bolek, ty ako hosť môžeš si vybrať a môžeš hodiť takéto buly futbalové. Ako sa takýto šport začína, hádže sa do stredu, hej? Áno, môžeš aj zvyšie, aby to nezostalo zase v strede. Dobre. Nevieš, ako sa takýto šport začína, veď si to musel hrávať ako decko. Pozri sa, čo strela, to gól. No. A je tam. Tak sme si pokecali. No dobre, takže vidíš, no, tak jedna a dosť. Ďakujem ti veľmi pekne, ale že si našiel čas. Už sme sa áno pozerali na hodinky, že o chvíľu ťa čaká tréning. Takže Martin Polievka, tréner U17 v Podbrezovej a nie len tam, ale aj pri reprezentácii. Ďakujem, že si teda našiel čas a dúfam, že sa čoskoro vidíme, aj keď nie len v meste ako Bystričania, ale že sa čoskoro vidíme opäť aj tu v štúdiu. Takže ešte raz ďakujem a vám samozrejme vďaka, že ste nás opäť sledovali.